Desaťročia nepoužívaná železničná trať z Piešťan do Vrbového dnes opäť na chvíľu ožila. Na výlet historickým vláčikom prišli desiatky tunajších obyvateľov. Organizátori podujatia chcú dokázať význam železnice. Objavili sa totiž názory, že trať treba demontovať a na jej mieste postaviť cyklotrasu. Železničná trať, ktorá kedysi spájala obyvateľov Piešťana a Vrbového, ich dnes paradoxne rozdeľuje. A to na tých, ktorí chcú trať zachovať a na tých, ktorí ju chcú prestavať na cyklistickú trasu. Železnice vypravili na tejto trati posledný osobný vlak v roku 1978 a zámer koleje trvalo odstrániť oznámili pred rokom a pol. Piešťanský primátor v tom videl šancu na vybudovanie cyklochodníka priamo na násype. Nadšenci vlakov chcú však trať zachovať a organizovať na nej nostalgické spanilé jazdy. Táto trať žila 106 rokov a si myslím, že nebolo by to najšťastnejšie riešenie. Ja by som bola za ten variant nechať aj železničnú dráhu, aj tú cyklotrasu nejako popri. Určite aspoň teda cez tie víkendy by to malo zmysel a pre tie decká by to bolo zaujímavé. Za zachovanie trate, najmä pre oživenie turistického ruchu, je aj primátor Vrbového. Sám ale pripúšťa, že to možno bude problém. Krakovaní chcú jednoznačne, aby na ich úseku, kde je najdlhšia čas, bol cyklistický chodník na kolejniciach. Piešťanská radnica sa dnes k možnostiam, či trať alebo cyklochodník, jednoznačne nevyjadrila. Primátor sa aktívne zaujíma o túto otázku, pričom jednou z možností, ako do budúcnosti využiť túto trasu, je spraviť z nej cyklotrasu. Všetkých zainteresovaných teraz čakajú rokovania s ministerstvom dopravy, ktoré by malo rozhodnúť o osude trate. Nadšenci kolejových vozidiel pevne dúfajú, že nakoniec bude vybudovaný variant oboch dráh a okrem jazd historickým vláčikom budú môcť ponúkať turistiku na pákových drezinách. Bola by to prvá trať na Slovensku, kde by takáto činnosť mohla byť vykonávaná. Matúš Jaco, Rozhlas a televízia Slovenska.